Ahoj, jak se máš? Ahoj, mám se fajn, díky za optání. Jak jde život u tebe? Can you speak in Slovak? Jasné, môžem hovoriť po slovensky. Ak potrebuješ niečo preložiť alebo chceš pokračovať v slovenčine, kľudne mi povedz, čo potrebuješ. Now, can you speak in Czech? Jasné, môžem hovoriť aj po česky. Povedz mi, čo by si chcel preložiť, alebo ako ti môžem pomôcť. And where's the best place for a tourist to visit in Slovakia? Ve Slovensku je veľa úžasných miest na návštevu. Medzi najobľúbenejšie patria Vysoké Tatry, kde nájdeš krásne horské scenérie a turistické chodníky. Potom je tu Bratislavský hrad s výhľadom na Dunaj, alebo nádherné historické mestečko Banská Štiavnica, zapísané z UNESCO. Nezabudni ani na slovenský raj s jeho nádhernými roklinami a vodopádmi. Thank you. Rado sa stalo. Ak budeš mať ďalšie otázky, pokojne sa opýtaj. Prajem ti skvelý čas pri objavovaní Slovenska. How do you say thank you in Czech? In Czech, you say thank you as děkuji. Děkuji. Exactly, you've got it. Děkuji je how you say thank you in Czech.